No, vytlačil som to dosť na to, aby sa mi tam už nezmestil ten väčší kúsok, ten väčší attachment. Teraz som tam dal tú socket s podložkami. S touto stranou nehýbem, lebo táto matka som zistil, že není úplne rovná, že ten závit sa trošku malilinko stočil, že to je tak vykrutil. Poistku mám, že dám, že pôjdem do Canadian Tire a kúpim si bushing set, ktorý má 10 mm tyč, použijem tú tyč a potom to vrátim. Stojí to $600, ale vrátiť sa to dá. Takže to je moja poistka a celkom dobre to ide. Búcha to jak hovado, bojím sa každýkrát, že som zlomil rameno. Ale keby som to rameno zlomil, tak tu aspoň pri tom budeš. Tak, ide sa na to. Tu mám jednu. Tu mám druhú. To si tu oprem kaliper jemnúčko. A tlačím. A pozerám. Všetko zárovno. Už to tam je tak akože... Už sa to tam zmestí. Takže by to nemalo byť off center. Že už to tam je schované. Toto teraz buchne a ja sa doserem, lebo ono mi to môže zlomiť. Nemôže v podstate, ako. Ale bojím sa toho tak či tak. A teraz to len slabo puklo. Nevidíš to tam ani. Ale to je jedno. Hlavne nech to. Nezlomil som nič. Ešte to vrátim. Aby som sa uistil, ale to neznelo, to znelo ako puknutie toho bushingu. Tie druhé si zase zamrzávam, takže by to malo byť OK. To tam dávať. A tento kokot nejde von. Nezmestí sa tam. No super, aspoň si tu. Jak to dojde? Ale nie je to zlomené. Nič ani prasknuté, len to tam je nalisované, no. A potom jak to dám dole. Jak to dám dole? Ono to tam možno ešte není až tak nalisované. Ale jak to dám? Tu je taká dierka, cez ktorú by som vedel dať niečo, na čo mi nezáleží. Toto je moc malé, ale niečo takéto a potom to vyťahnuť, keby sa mi to nedalo, že s rukou. Toto by som nemal búchať potom, že? Jak to, že to tam nezmestí do piči? No je taký... Zárez...
Chceš to pozerať? Yikes. Čo teraz s tým, Doriti? Budem musieť nájsť nejaký ten kokot. Toto je možno prvý znak. Že by som to robiť nemal. No. V podstate nemalo to byť také ťažké to vrátiť, keby som použil a totálne ani nedočiahne. Toto nedočiahne. Oni sú všetky také isté dlhé. No bohužiaľ. OK, tak to vrátim takto naspäť. Ach, toto to nezmestím. No, nebudem to dobre robiť. To nedám do ryti. Však sa to tam zmestilo. Ja tam môžem vlastne dať takto podložky. Toto. Takto. A mi vystrelia. A mi vystrelia. Ale keby mi vystrelili, tak s to drôtom si to prichytím. Pauznem ťa na chvíľu.